Martins, Vysoká stávka. Obloha ako obrovská belasá misa. Po nej sa mučivo pomaly sunulo mosadzné slnko a chrlilo žiaru, ktorá chlapa oslepovala, vyleptávala mu oči a rozpaľovala mozog ako náražní. Belasá misa občas stemnela a bola posiata hviezdami, spárenými ako hadie oči, ktoré chladne a bdelo so zmyselným potešením celú noc pozorovali chlapa, ako zbiera sily, aby vydržal muky ďalšieho dňa. More, nesmierne belasé more, ktoré sa vzdúvalo a opadávalo a vzdúvalo a opadávalo a striedavo zrkadlilo belasú misu, alebo obrovské množstvo hviezdnych očí. Ostrov, veľký iba 50 krát 15 metrov. A potkan, s ktorým chlap hral príliš vysokú hru. Hru, v ktorej išlo o život. Chlap a potkan neboli nepriatelia. Naopak, keď obrovské vlny opovržlivo vyvrhli chlapa na ostrov, nazdával sa, že on jediný zlodej ostal nažive a 24 hodín nemyslel na nič, ani si nič nevšímal, iba sa usiloval zachrániť z vraku, čo sa dalo. Ale čo sa dalo? Za celý ten deň a noc mohutné vlny dorážali na breh a 2/3 z neho zaplavovali sypiacou penou. Nejestvovala ani obloha, ani more, ani nič iné, iba záplava spenenej vody pohlcovala ostrov a rútila sa okolo neho. Ostrov bol čistá skala. Nijaké rastlinstvo. Nijaký úkryt. Horko ťažko si našiel bezpečné miesto za ostrými zrázmi mokrých a klských útesov. Z času na čas sa o útesy nezmyselne trieštili zvyšky lode, a chlap sa ich zúfalo pokúšal zachrániť. No zachránil veľmi málo. Stovky debničiek s ovocím sa rozbili a ich obsah vychádzal na vnívoč na skalách, bičovaných neutíchajúcim prívalom. 4 razy videl, ako sa na vzdutých vlnách na dohodenie kameňom od ostrova, ale nedosiahnuteľne. Prevalilo množstvo tovaru z lode, z ktorého časť zaiste boli potravín. Záchrannú plť plávajúcu vysoko na vode na márne kúsky rozbilo, ako naschvál jemu pred očami ostali z nej iba triesky a pokrútené kusy kovu. A potom oceán všetko odplavil. Prv než more opadlo, chlap si ukoristil pár kúskov dreva, nejaké lano a z rozpadajúcej sa plte zachránil súdok vody a plátený vak s tvrdými lodnými suchármi. Ale nebolo tu nič, na čom by sa mohol úfať opustiť ostrov. Nemal ani plachtu na prístrešok, ba ani dlhšiu tyč, na ktorej by ako na stožiari vialo viditeľné priznanie jeho zúfalej bezmocnosti. Mal však spoločníka. Potkan. Bol to veľký potkan. Múdry a prešíbaný lodný potkan sa vyznačoval všetkou úskočnosťou a dravosťou svojej rasy. Meral takmer 40 cm. Na breh sa dostal bez mužovej pomoci, muž ani nevedel ako. Možno sa ako on prichytil kopy klád a lodných lán, ktorá potom uviazla na ostrove. Možno prišiel celkom iným spôsobom. Jednoducho bol na ostrove
Vedel o chlapovej existencii a keď už vlny opadli, vedel aj to, akú obživu poskytuje ostrov. A tak sa začal dlhý, mučivý sled dní s oblohou ako obrovská belasá mysa, po ktorej sa zvoľna sunulo mosadzné slnko. Chlap zvážil svoje vyhliadky do budúcnosti. Neboli vôbec ružové. Preskúmal zásoby. Mal 22 suchárov, všetky znehodnotené slanou vodou a malý súdok pitnej vody. Bolo tu úctyhodné množstvo dreva. Väčšinou triesky, z ktorých by nijako nemohol zbiť plť, i keby mal nástroje. Na rozbitých kladách sa udržalo akési lano. V opasku našiel $60. To bolo všetko. Zápalky nemal. Objavil však, že klincom, ktorý vytiahol z baraku, môže na skale vykresať iskru. No nebolo čo variť, takže oheň nepotreboval. Z roztrapkaného lana si urobil kúdeľ na práchno, drevo naukladal do veľkej hranice, najmenšie triesky na spodok, aby mohol jedinou iskrou zapáliť mohutný, signálny oheň a upozorniť tak dymom každú loď, ktorú by zbadal. Zásobu jedla a vody mal takú nepatrnú, že si ju prísne rozdelil. Stanovené denné dávky ho nenasítia, iba spomalia jeho umieranie. Bude dlhšie žiť i dlhšie trpieť. Rozum však neovplyvňuje vôľu po živote. Tak sa začali jeho dni čakania plné pekelnej horúčavy, smedu a beznádeje. Slnečná žiara bola strašná. Na ostrove nebolo tieňa, nijaký úkryt. Nebola tam nijaká pôda, iba dopukaná skala, samý balvan. Spálený chlap, ťažko dýchajúc v horúčave, upieral boľavé oči na horizont. Čakal, že sa zjaví loď, i keď v skutočnosti nemal nejakú nádej. Ráno zjedol presne určenú dávku a chystal sa prežiť deň. Večer vypil trochu vody, veľmi málo, a cez noc zbieral silu, aby mohol pretrpieť ďalší deň. Podľa množstva jedla a vody si vyrátal, ako dlho môže žiť na ostrove. Prečo chce žiť? Na to sa nepýtal. Asi na 7. alebo 8. deň zistil, že na ostrove je aj potkan. Zdvihol plátený vak s lodnými suchármi. Mal byť skoro plný. Denne zjedol veľmi málo. Keď ho však zdvihol, spadlo mu niečo k nohám. Vo vaku bola diera. Sypal sa z neho jemný biely prášok a rozplýval sa v povetrí. Pri nohe mu ležala polovica nepravidelne ohlodaného suchára. Stopy po zuboch jasne ukazovali, že to bol potkan. Chlapovi stíslo srdce. Ako omráčený hľadel na dieru a na obhryzený suchár. Potom rýchlo prekontroloval obsah vaku. Suchárov malo byť 19. Namiesto toho ich mal 16 a ešte kúsok, menší ako polovička suchára. Potkan ho pripravil o dobrý týždeň života. Pravda, nemal nejakú nádej na záchranu. Ostrov bol iba bodkou v šírom mori. Možno bol, možno nebol na mapách. Chlap ani nevedel. Ak bol zaznačený, lode sa mu budú vyhýbať, lebo znamenal nebezpečenstvo pre moreplavcov. Ale pud seba záchovy je taký silný, že rozum ho nemôže potlačiť. Chlapovi sa roztriasli ruky. Pozorne rozplietol kus lana a zalátal dieru na vaku. Zásoby si rozrátal tak, aby sa udržal nažive taký istý počet dní. Nijako sa nemohol vzdať jedinej hodiny vymedzeného času.
Keď prišiel o časť jedla, zúfalo sa odhodlával znížiť denné dávky, aby si krádež vynahradil. Napokon to urobil. Zmenšenú dávku lodného suchára, s ktorou mal vystačiť celý deň, prežúval úzkostlivo, svedomito, aby mu trvala čo najdlhšie. Zapálenými a oslepenými očami pozoroval horizont. Hlad ho už vôbec neopúšťal. V noci mal krče. Kolená sa mu podlamovali, keď sa vliekol po ostrove, po kúsku súše obklopenej šírim morom. Ale nevzdal sa a hliadkoval celý deň. Nevidel nič. Keď prišla noc, vypil vymeraných pár hltov vody. Aby vak visel vo vzduchu, upevnil ho na pozväzované kúsky dreva a podoprel ich. Zaspal. Ráno bol vak opäť na zemi. Potkan lano prehrízol. Vo vaku ostalo iba 12 suchárov a na skale vzdialenej asi 2 metre videl chlap múčnaté odrobinky. Zrejme si Potkan jeden suchár odvliekol. Teraz ho chlap znenávidel. Krvilačne prehľadal každú piaď ostrova. Nebolo to ťažké. Ani nie 100 krokov jedným smerom, asi 20 krokov druhým. Jeho očiam neušlo nič. Ale boli tam štrbiny a pukliny a miniatúrne jaskinky, kde sa Potkan mohol za ten čas ukryť. Chlap objavil miestečko plné omrviniek, kde si Potkan pochutil na jedle, ktorého bolo viac ako mal chlap na 3 dni. Tu prišiel i na to, ako asi Potkan zaháňa smäd. Aj teraz bolo v jaskinkách sviežo. Para sa iste cez noc zrážala na stienkach a Potkan ju oblizoval. Zvieraťu to stačilo, ale človek sa takýmto spôsobom nemohol udržať pri živote. Potkana nenašiel. Ani ho nikde nezazrel. Ale cítil k nemu takú zúrivú nenávisť, aké ľudia bežne vôbec nie sú schopní. Tú noc nemohol od zlosti zaspať. Mal kus hrubej dosky, práve také ťažkej, že ju mohol použiť ako kijak. Vak so suchármi položil ako návnadu a sadol si vedľa neho na postriežku. Slnko zapadlo. Obrovská belasa mysa stemnela a ukázalo sa množstvo párov škodoradostných očí a dívalo sa na neho, zlomyselne ho pozorujúc. Ruky sa mu triasli od nenávisti. More šelestilo a bublalo na zubatom skalnatom pobreží. Chlap plný nenávisti čakal. Bol však veľmi zoslabnutý. Náhle sa prebral. Pripravený kijak mu vypadol z ruky a buchol na skalu pred ním. Zvuk ho zburcoval. Začul cupot labiek. Potkan ušiel. Platený vak bol dobrého 0,5 metra od pôvodného miesta. Potkan sa ho usiloval odvliecť do svojej skrýše. Chlap nahlas zúril. Už vedel, že po celý čas, kým budú na ostrove, Potkan sa bude snažiť okradnúť ho jedlo. To je pud všetkých potkanov. A chlapa bude ľudský inštinkt nútiť, aby ho za každú cenu zabil, keď ho uvidí. Zrážka medzi týmito inštinktmi bola viac ako nevyhnutná. Lebo tu šlo o život. Chlap a Potkan nemohli na ostrove existovať spolu. Ak ostane nažive chlap, Potkan zdochne. Ak umrie on, úmerne vzrastú vyhliadky Potkana na dlhší život. Chlap však bol príliš zoslabnutý a všetko si uvedomoval len nejasne. Vyhľadal balvan, v ktorom bola priehlbina. Vložil tam vak so suchármi a ľahol si na priehlbinu. Telo vytváralo nad úkrytom ochranný príklop. Ak by sa Potkan chcel dostať k suchárom, najprv by musel chlapa pohrísť. Spal trhano a v snoch ho znepokojovala nejasná myšlienka.
Musí umrieť Potkan, alebo on. Ráno prežúval chlap svoju dávku dlhé hodiny. Kúsok suchára. Vychutnával všetky jeho vône. Páľava ho zmáhala. Ťažko dýchal a hľadel na nemenný horizont pod mosadným slnkom. Telo si zvlažoval morskou vodou, aby nemusel piť, ale aj tak ho mučil smäd. Potkana uvidel až podvečer. Plával k odľahlému balvanu, vzdialenému od ostrova asi 10 metrov. Balvan mal v priemere asi 2 metre, práve toľko vyčnieval nad pomalé a pokojné vlny, ktoré ústavične hojdali more. Potkan sa dostal k úpätiu balvanu. Plával okolo a hľadal miesto, kde by sa mohol zachytiť. Chlap ho pozoroval so zúrivou nenávisťou, kým sa mu nestratil z očí. Podišiel bližšie. Nevidel ho, ale počul škrabot driapajúcich pazúrov. O chvíľu sa jeho ostrý pisk ukázal hore na malom balvane. Začal ňuchať sem a tam. Odrazu znehybnil. Žral. Chlap aj zacítil akýsi zápach. Možno príliv vyhodil na balvan mŕtvú rybu. A zda tam nedávno zdochla čajka alebo morská lastovička. Nech to bolo čokoľvek, Potkan žral. Chlap sa chvel od nenávisti. Už si nemohol väčšmi rozdeliť utrpenie, úzkostlivo zaháňajúc hlad, mučivo pomalými dávkami a smäd vlažnou vodou, ktorou si ledva zmočil pery. A Potkan mal zrejme vody dostatok. A teraz žral. Podkynavo sa vrátil k svojej celkom zbytočnej zásobe do drúzganého dreva a rozpadávajúcich sa lodných lán. Trpko myslel na Potkanovo hladké telo, na jeho nescvrknuté svalstvo, na jeho zamatovú srsť. A odrazu, ako si nenávistne predstavoval Potkanové jednotlivé údy, zrazu ho uvidel v úplne novom svetle. Potkan sa z veci, ktorú treba nenávidieť a zničiť, náhle zmenil na čosi fascinujúce a nekonečne žiaduce. Chlapa mučil hlad. Pri myšlienke na Potkana sa mu zbiehali sliny. Teraz boli podmienky hry celkom jasné. Keď umrie chlap, Potkanova nádej na dlhší život veľmi vzrastie. Ak zdochne Potkan, chlap bude žiť aspoň o pár dní dlhšie. Predtým hrali hru len tak. Teraz bola stávka jasná. Išlo o život. Dni plynuli. Vyšlo slnko a obloha bola ako obrovská belasá misa. Slnko zapadlo a množstvo očí hľadelo dolu. Teraz myslel chlap iba na hru. Už ani nepozoroval horizont. Sily ho rýchlo opúšťali a všetok sústredil iba na to, aké paste zostrojiť, aby Potkana chytil. Ale všetky zlyhali, lebo ani odrobinku jedla sa neodvážil použiť ako návnadu. Napokon riskoval celú štvrtinu dennej dávky v nádeji, že zviera priláka. Prefíkaný Potkan odhalil pascu a ušiel aj s chlebom. Nebolo toho ani za pol náprstka. Chlap sa rozplakal, keď zistil, čo sa stalo. Oplakával suchár, o ktorý prišiel. Potom si urobil luk a šíp. Nemal nejaké nástroje a tak bolo luk ťažkopádny, neopracovaný a asi beznádejne nepresný. Celé 3 dni sliedil so zbraňou za Potkanom po nerovnom povrchu ostrova. Od slabosti sa takmer ustavične plazil. Väčšinou vedel, kde sa Potkan nachádza. Niekoľkokrát ho aj zazrel, lebo Potkan sa stával bezočivejším, odkedy chlap nevládal kráčať a musel sa plaziť.
Prvý deň sliedil bezvýsledne. Aj druhý. No na tretí deň, keď už bol aj potkan vyhľadovaný, úževnatosť a strašná sústredenosť priviedla chlapa na miesto, kde ho videl jasne. Potkan spal. Chlap sa k nemu plazil centimeter po centimetri. Postupoval obozretne, ani nedýchal. Prekvapilo ho, ako potkanovi cez srsť vystupujú rebra. Oči mal zapálené. Už nebol taký hebký a svalnatý. Bol zúbožený, zanedbaný a vycivený. Ako chlap. Zacielil svoj jediný šíp. Nerátal s tým, aký je slabý. Srdce mu divo tlklo. Oči sa mu leskli. V ústach sa mu zbiehali sliny od veľkého očakávania. Ruky sa mu triasli. A keď potiahol tetivu, ako najviac vládal, šíp vyletel, odrazil sa od skaly, ináč by letel vedľa. A ako na posmech čírou náhodou smeroval na pravý cieľ. Zasiahol potkana. Ale chlap napol tetivu tak slabo, že šíp neprenikol cez kožu. Potkan s kvikotom nadskočil a ušiel. Zbytočný šíp ležal na mieste, kam dopadol, a chlap plakal. Teraz už vedel, že hru vyhrá potkan. Získa bank a vyhrá aj ich stávku. Potkan to vedel takisto. Po 2 dňoch zostala chlapovi posledná dávka jedla a vody. Dlho sa na ňu díval. Keď jej už nebude, potkan vyhrá ich hru o život. Chlap zjedol suchára, vypil vodu. Ľahol si. Už sa viac nezaujímal ani o horizont, hra sa skončila a on prehral. Keď prišla noc, už ani netrpel. Nebol hladný a smäd sa dal zniesť. Myseľ mal čudne jasnú a pokojnú. Pravdaže. Bol slabý, ale krče v bruchu prestali. Ležal, díval sa na hviezdy a predstavoval si, ako potkan vyhrá hru a tým aj ich stávku, a táto predtucha ho nijako nedojímala. Bol príliš slabý na citové vzrušenie. Potom začul šuchot a vo svetle hviezd zbadal nejaký pohyb. Potkan. Zviera dlho čakalo. Chlap ležal ticho. Potom sa potkan začal k nemu prikrádať. Chlap sa pohol. Potkan sa zarazil, klesol na všetky 4 a blišťacimi očami ho pozoroval. Bolo ticho. Iba dlhé, pomalé vlny so špľachotom narážali na skaly. Chlap sa dokonca slabo zasmial. Potkan sa triasol od nedočkavosti. Nikdy si jedlo nerozdeľoval na dávky. Jedával hojnejšie ako chlap, ale zriedkavejšie. Priam z neho kričal zúrivý hlad. Chvel sa od strašnej túžby zmocniť sa výhry v tejto hre o život. Nie, povedal chlap nevzrušený. V škrekľavom hlase zaznelo dokonca pobavenie. Ešte nie. Prehráva ten, kto prvý umrie. Ešte nie som mŕtvý. Potkan sa chvel. Po chlapových slovách cúvol a oči mu blčali od nenávisti. Ale keď chlap zmlkol, zase sa k nemu priblížil. Trochu bližšie ako predtým. Zastal iba, keď sa chlap pohol. Potom chlap začal o niečom rozmýšľať. Bol naozaj veľmi slabý. Ale na samom začiatku si zo zachráneného kúska lana vystrapkal trochu jemných vláken. Vtedy si prichystal klinec a vyskúšal ho na skale. Okrem toho si vysušil trochu chalúch, ktorými sa dalo lepšie založiť oheň ako konopnými vláknami. Škrtol klincom o skalu. Zaiskrila. Potkan cúvol.
ale i hneď sa nenápadne vracal. Chlap opäť škrtol klincom. Potkan sa zarazil. Chvíľu to trvalo, kým iskry zapálili práchnivú kúdeľ. A potom ešte vyčerpaný rozdúchal oheň, sypal naň suché a pomrvené chaluhy, pričom ho neprestal rozduchovať a potom preniesol pahrebu pod nachystanú kôpku triesok. Od nich sa chytila hranica dreva, ktorú zamýšľal zapáliť, keby sa bola ukázala nejaká loď. Teraz zapálil oheň, lebo Potkan bol od neho iba 0,5 metra a chlap počul, ako dychčí, zúfalo odhodlaný zmocniť sa výhry. Oheň sa rozhorieval a stúpal nahor. Potkan sa zdesene díval a pomaly cúval. Chlap striehol. Škodoradostné hviezdy jasno svietili, ale obrovský, žiarou presvetlený, mohutnejúci stĺp dymu teraz stúpal k oblohe a oheň tlmil ich jas. Plamene sa vyšplhali vyššie a vyššie, divo praskali, oheň burácal. Pod dymom husto vyšľahovali žlté plamienky. Najdlhšie vyletovali do výšky takmer 6 metrov. Teraz už mali 7 metrov. Dlhé žeravé jazyky sa menili na mohutný dym, ktorý bol ešte vyšší. A červenkasto-žlté plamene menili dym na akúsi žiariacu hmlu. Bol by to veľmi dobrý signál, povedal si chlap. Potom si uvedomil čosi iné. Keby si dokázal ľahnúť pod páľavu blčiaceho dreva a keby sa mu podarilo zapáliť sa, Potkan by nikdy nedostal svoju výhru. Ale to by nebolo slušné, vecne usúdil. To ako keby som mu výhru kradol. Potkan zmizol, zaliezol do nejakej škáry alebo trhliny, aby sa skryl pred žiarou a páľavou. Oheň striedavo vzblkal a potom pomaly hynul, a keď začalo svítať, chlap videl, že z popola ešte stúpa dym. A opäť uvidel Potkana. Ale súčasne naozaj počul rinčanie kotvovej reťaze. Z lode, z ktorej v noci zbadali oheň a plameňmi ožiarený dym, poslali na pomoc čln v domnení, že ide o horiacu loď. Práve pristával. Keď na ne chlapa prenášali škrekľavým hlasom, ich o niečo požiadal. Na jeho želanie ho položili do člna tak, aby videl na ostrov, keď budú veslovať k lodi. Díval sa na Potkana. Potkan bláznivo behal sem a tam a kvičal. Kvičal od zlosti. Bol už iba kostra tesne obtiahnutá kožou a strašne zúril. Jeho sklamanie bolo nepredstaviteľné. Chlapa odvážali a na ostrove už nebolo čo žrať. V opasku mám peniaze, zaškríkal chlap. Je tam $60. Prehral som stávku. Chvíľku odpočíval. Chcem kúpiť nejaké jedlo a nechať ho na ostrove pre toho Potkana. Vyhral stávku a nechcem ho ňu okradnúť. Opatrne ho vytiahli na palubu parníka. So stonaním opakoval svoju prosbu. Čln sa vrátil k ostrovu. Takmer polmetrického centa lodných suchárov nechali na mieste, odkiaľ ich nemohli vlny odplaviť. Prvnež sa odrazili od ostrova, Potkan vybehol na kopu suchárov a žral. Povedali to chlapovi. Nemohúcne sa uškrnul. Bol by žral jeho. A ponoril sa do hlbokého spánku. Neskôr mu povedali, že Potkan žral, kým loď nezašla za horizont. Chlap sa nedozvedel, čo sa ďalej stalo. Ale stávku vyplatil.